dlhé prsty. Pokiaľ som si pamätal, môj strikočet bol vždy zvláštny človek. Stále si ho viem jasne predstaviť aj po tých rokoch. Bol to vyziabnutý, zachmúrený muž s gaštanovými vlasmi a vlastnosťami, ktoré hovorili o neskorých nociach a detskej podvýžive. Bol čudák. Nehovoril, pokiaľ nemusel. A ak musel, tak len zriedka. Navodzoval dojem, že pri rozhovoroch vždy pôsobil, že počúva len na poli. Nebol bezdomovec, hoci tak vyzeral. A nikdy sme ho nenavštívili. Skôr on navštevoval nás. Nikdy nebol videný bez jeho rukavíc. Vždy tie samé obnosené, molami ožrané rukavice mechanika, ktoré nosil už roky. Moji rodičia ho milovali, no neboli vždy nadšení, keď sa prišiel ukázať. Ja samozrejme som bol vedený mať ho rád tak na dĺžku paže, čo znamená nelipnúť na ňom až veľmi a udržovať zdravý skeptizmus. Nepamätám si ani jediný krát, kedy boli moji rodičia prejavili nejakú fyzickú náklonnosť, okrem hraných úsmevom a potľapkania po pleci. Bolo mi povedané, aby som si držal odstup. Vtedy som si myslel, že možno mal nejaké duševné ochorenie alebo problémy s drogami? Neviem. Pokiaľ viem, v tom čase som nevidel nejaký zjavný dôvod, prečo by som si ho mal držať od tela. Nikdy neurobil nič zlé našej rodine a boli sme jediní, ktorí s ním boli v kontakte. Tiež som nevedel, či je so mnou v príbuzenskom vzťahu s otcovej alebo maminej strany, alebo ako nejaký náhradník. Všetci mu hovorili strikočet. Ostatní členovia našej rodiny o ňom hovorili iba ako o strikovi. A hovorili o ňom len zriedka. Všetky otázky, ktoré som na tom neho mal, boli hneď umlčané. Ako som už spomínal, jeho rukavice boli tou najvýraznejšou vecou na ňom. Ak teda nepočítame jeho kostrovitý vzhľad. Možno ich mal kvôli jeho práci, alebo nimi skrýval jazvy alebo popálenia. To som si aspoň myslel. Nemohol som si predstaviť, že by pod nimi skrýval tetovanie. To k nemu vôzaj nesedelo. Obrysy jeho rúk nemali žiadnu hrubú deformáciu, ale spôsob, akým ich pohyboval, bol trochu znepokojujúci. Jeho prsty sa nepohybovali normálne, ale takmer hadím spôsobom. Prirovnal by som ho to k pianistovi, ktorý má na prstoch dva klby. Jeho pohyby boli ladné, ale trochu groteskné. Bolo to také nadpozemské, ako by jeho ruky v roztredosti klzali po povrchu ľakťovej opierky alebo stolovej dosky. Ako by mali svoju vlastnú myseľ, ako pavúky pripevnené na zápesti, ktoré artikulujú a tkajú pavúčiny neviditeľné pre všetkých. Iba pre seba. Navštevoval nás každé 2 mesiace. A robil to roky. Jeho návštevy boli niekedy nepríjemné. Ale atmosféra nikdy nebola strohá alebo zjavne negatívna. Nepokojná, ale zjavne trápnejšia ako predtým. Ako by všetci kráčali po vaječných škrupinách. Môj strýko, vyzerajúc chronicky skleslo, nepovedal nič. Buď zo zabudnutia, alebo ľahostajnosti. A hoci to viac dalo zabrať nám ako jemu, videl som na jeho bledej tvári začervenanie. Vzduch visel nízko. Skoro ako by sa mal rozpršať v ten chladný novembrový deň. Avšak to sa nestalo. Moja matka s očakávaním čakala na verande ako mnohokrát predtým. Až na to, že mala zvláštny výraz tvári. Namiesto klasického nádychu núteného potešenia, ktorý mala zvyčajne, keď mal strikočet prísť. Boli to prvé z mnohých známok toho, že niečo nebolo v poriadku. A to viac ako zvyčajne. Keď jeho silueta zatienila západ slnka na obzore, keď kráčal od autobusovej zastávky, sotva som rozoznal detaily okrem vojensko-zeleného duffelbagu, ktorý vždy nosil prehodený cez rameno, ktorý sa prehýbal rovnobežne s jeho dlhou štihlou postavou. Matka im povedala, aby som išiel do svojej izby. Bez slov som vošiel dovnútra a hore po schodoch,
No, potom som sa plazil nízko pod zábradlím a som sa tým dychom čakal. Strhol som sa pri zvuku otvorení dverí, keď matka bez slova uviedla môjho strýka do kuchyne. Predpokladal som, že môj otec tam sedel a čakal, keď sa za nimi dvere zabuchli. Začali o niečom diskutovať tichým tónom, ale veľmi zreteľne som začul, ako môj strýko tajúplne hovorí o niečom zhoršujúcom sa. A snažil sa hovoriť k veci obecne a v skratke. Zrazu som si uvedomil pretrvávajúci zvuk kašľa, ktorý pretrval v pozadí od ich prvého rozprávania. Chvíľu mi trvalo, kým som si uvedomil, že zvuk, ktorý som počul, boli tlmené zliky mojej matky. Šeptom povedali, že urobia všetko preto, aby pomohli. Spýtali sa, či chce zostať na noc, pretože žilo dve mesta ďalej. Pri prvom zvuku krokov som vyrazil do svojej izby a rýchlo som skočil na svoju posteľ, skmatol som neďalekú knihu na ukážku nevinnosti pred tým, ako vystúpili po schodoch smerom k hosťovskej izbe, ktorá bola v skutočnosti druhá polovica mojej spálne, oddená len tenkým závesom, ktorý slúžil ako priečka a podobným spôsobom ako stará nemocničná izba. Keď ich pohrebný sprievod, ak sa dá tak nazvať, prešiel cez môj prach, strýko Čed mi poslal slabý úsmev a zamával mi. Hneď ako zatiahli záves, videl som, ako sa obrys niečoho v strýkovej taške pohlo a potom taška zmizla za závesom. Nasledujúcich pár hodín bolo strávených v nepríjemnom tichu. Zdá sa, že strýko Čed bol vo svojom vlastnom svete za stenou tohto závesu a nič mi nehovoril. Večera sa príliš nelíšila. Všetci jedli potichu. Strýko Čed mal rukavice ako obvykle pri stole a klopal na svoje jedlo. Keď som tu noc ležal v posteli, spánok sa mi vyhýbal ako vždy, keď bol Čed na blízku. Prevrátil som sa a hľadal na plachtu oddelujúcu izby. Strašne som si uvedomoval, aké dusné ticho bolo. Vzduch bol pokojný, nezdalo sa, že by sa vôbec hýbal. Myslel som si, že v miestnosti je so mnou ďalšia živá bytosť, ukrytá za tenkou plachtou. Nepočul som ho ani dýchať. Predstavoval som si ho, ako tam len leží, ako si vedel, že som hore a vrátil mi neviditeľný pohľad. Iba som pozeral na niečo a čakal. Čel z mi stúhla, keď som začul jemné odhrábanie látky z jeho strany miestnosti. Četové nohy narazili na podlahu, keď sa moje viečka okamžite zavreli. Počkal som, kým som počul prudko otiahnutý záves a potom som na ústach a krku zacítil opotrebovanú kožu. Prešli minúty, no nič sa nestalo. Nepamätám si, že som zaspával, ale pamätám si, že som bol čiastočne prebudený a vystrašený, keď som skoro ráno bojoval s nutkaním otvoriť oči, keď som počul vrzganie podlahových dosiek a pomalé zatiahnutie závesu. Nestal som z postele, kým som nepočul, ako sa dvere dole zatvárajú. Pozrel som sa z okna a uvidel som na záhrade strýka Četa s taškou pri nohách. Moje oči prirodzene smerovali k jeho rukám. A to ma prebralo okamžite. On nemal rukavice. Nemohol som tomu uveriť, celé tie roky strávil v rovnakých rukaviciach a bolo to prvý krát, čo som ho videl bez nich. S úžasom som sledoval, ako sa sklonil, nevediac o mne, a siahol do svojej tašky. Vytiahol nejaký malý sivý predmet, ktorý akoby niekoľkokrát sa trhal v jeho zovretí. Uvedomil som si, že to bol holub. Pevne ho zovrel, ako by ho chcel uškrtiť. Zbehol som dole a vybehol som von sa spýtať, čo to do pekla robí. Počul som zvuk trhania mesa, keď perie padalo na zem. Jeho páže sa však nehýbali. Keď som sa chcel ustrachane opýtať, čo robí v hrdle, sa mi zasekli slova,
smrť. V tom sa náhle rýchlo otočil. Pýtam sa ho, čo robí? A hoci bol asi 2 metre odo mňa, jeho hlas som počul vzdialene. Skoro ako šepot. Veľmi pomaly a premyslene sa spýtal. Chceš vidieť niečo super? Chytil holuba ešte silnejšie a ten škriekal ešte hlasnejšie ako predtým. Divoko mlátil krídlami, keď zúfaj bojoval o život, skôr ako sa strkol v ruke. Zdá sa, že jeho normálne vyzjavnutá tvár zčervenela. Výraznosť jeho lícnych kostí sa zmenšila. Jeho postava sa ako si naplnila sotva vnímateľným spôsobom. Výraz, ktorý mal, bol strašidelný. Bol to pohľad s mramorovým pohľadom niekoho, kto tam nebol celkom a ja som až teraz pochopil, čo cítia moji rodičia k tomuto mužovi. Úsmev, ktorý mal na tvári, bol prúdky, pretože nemal okolo žiadne vrásky. Zdalo sa, že pozeral priamo cez mňa, ako by som tam ani nebol. Vták, ktorý teraz pripomínal niečo viac ako vypustený vak s mesom, spadol na zem s plasknutím tej trocha krvi, čo v ňom zostala. Krídla boli ohnuté podivnými uhlami. Telo bolo pokryté dierami, neväčší ako mince. Niektorých z nich bola zretelne viditeľná odhalená kosť. Moja myseľ ako by sa ocitla v slučke a pokúšala sa spracovať, čo práve urobil s holubom holými rukami. Pokračoval som v zízaní na vtáčiu mŕtvolu, keď strikové ruky padli pred neho a on ich otočil dlaňou nahor. Stále psychicky otupený mi trvalo minútu, kým som si zracionalizoval to, na čo sa pozerám. Uvedomil som si, že to, čo mi ležalo pred očami, neboli hrozné zranenia alebo normálna deformácia. Tam, kde by boli jeho otlačky prstov, boli namiesto toho hlboké otvory, ktoré boli krúžkované trnistými, mliečne bielými výrastkami. Boli to ústa. Miniatúrne ústa, ktoré doslova vytrhli mäso z kosti a len pred pár minútami vysali život zo živého tvora. Jeho úsmev sa rozšíril. Bez váhania som prehovoril, bez rozmýšľania nad prvými slovami, ktoré mi prišli na mysel. Si kurva cirkusový čudák? Smial sa. Dlhý zachrypnutý smiech, ktorý od vyčerpania zaznel dúca. Keby som bol, ľudia by vlastne chceli byť okolo mňa. Potom pomaly natiahol ruku ku mne, ako by chcel ponúknuť lepší pohľad. Ako dieťa som si nikdy necmúdal palec. Moja matka v tom okamihu vyšla zadnými dverami a zautočila na neho. Jeho obrovský úsmev opadol, keď začala kričať a pýtať sa, či chce, aby ho vláda odviezla, ale aby sa stal muzeálnym exponátom. Jeho oči akoby zvláštnym spôsobom sa posunuli a pri pohľade do zeme bol ticho. Prišiel môj otec, ktorý ma zozadu schmatol za krk a viedol späť do domu. Snažil som sa, ako som mohol, no nemohol som pokrútiť hlavou, aby som videl, čo sa deje. Prvý a posledný krát ho odviezli na jeho autobusovú zastávku. Motor auta v diaľke tupo bzučal. Moji rodičia sa vrátili až o 2 noci neskôr a neprezradili mi, kde boli alebo čo robili, iba povedali, že konečne sme mu pomohli. Nevidel som ho už roky. Moji rodičia o ňom nikdy nič viac nehovorili, ani zvyšok mojej rodiny. Potom dni strikoče sa stal nikým. O niekoľko dekád neskôr, po smrti mojich rodičov, som sa nakoniec vrátil do svojho detského domova, aby som zhodnotil ich majetok a zriadil predaj nehnuteľnosti. Vo vnútri kôlne som našiel známe rukavice, ukryté medzi náradím a záhradnými potrebami. Nutkavý pocit mi hovoril ich zobrať a preskúmať. Keď sa niečo zrazu chytilo mojho prsta, okamžite som ich odhodil na zem a podrážkou prevrátil.
hovädzej kozy bolo niekoľko malých zubov podobných uhorovým ihličke. Iba na vysvetlenie, uhor mihlička alebo mihlicovitý alebo tak nejako je druh uhora, ktorého zuby vyzerajú ako pijavice z Lovecraftových hororov, čiže sú také okrúhle a po obvode, vlastne po obvode úst. Ak sa vám creepypasta páčila, hoďte like, ak počúvate radi tento content, hoďte aj odber. A prajem vám príjemný zvyšok dňa. Čaute.